Ma už dnes definitívne zdvihlo zo stoličky vyjadrenie europoslankyne pani Jar. Teším sa, že si minister obrany prečítal rozsiahly rozhovor so mnou o výdavkoch na obrany. A že si všimol aj nepresnú formuláciu. Že na zbrojné projekty sme v posledných mesiacoch zazmluvnili 8 miliárd eur. Áno, projekty za takmer 8 miliard eur nestihol všetky rezort obrany ešte zazmluvniť. Zmluvy sú podpísané zhruba na štvrtinu tohto objemu, ale asi 6 miliard ďalších projektov buď schválila vláda, alebo ohlásil samotný minister. A o čo konkrétne ide? Luxusné triskáče Bombardier, nákladné vozidlá Tatra, vrtuľníky Black Hawk, mikrobusy, ohlásené tankové prápory, stíhačky F-16 alebo dopravné lietadlá Embraer. Nehovoriac o nemocniciach, kde minister obrany zaskakuje za ministra zdravotníctva, alebo oslavy Cyrila a Metoda za 750 000 eur, ktoré vysoli ministerstvo obrany. Áno, potrebujeme investovať do našej bezpečnosti a obrany, ale nie mírnych rozhadzovať v pochybne nastavených tendroch. Toto nie sú vaše peniaze, to sú peniaze nás všetkých. Zadlžujete celé generácie. Tak ráčte ľuďom vysvetliť pridanú hodnotu každého jedného 100 miliónového rozhodnutia alebo nákupu. Lebo zatiaľ to vyzerá tak, že vám ide len o pridanú hodnotu pre pár vyvolených zbrojárov. Tak ako je to, pán minister?